Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si vyrobíme takúto papierovú dúhu. Na dnešný návod si pripravte farebné papiere, vatu, nožnice a lepidlo. Začneme tým, že si farebné papiere zoradíme podľa farieb dúhy. Nemusí to byť úplne presná dúha, ale mali by ísť približne v podobnom poradí. Keď ich mám takto zoradené, tak si ich všetky nastriham na približne rovnako hrubé pásiky. Stačí mi jeden pásik z každej farby. Podľa prvého pásiku nastriham aj ostatné. Zase si ich zoradím. A z tohto najspodnejšieho si spravím základ, na ktorý budem lepiť všetky ostatné. Spravím to tak, že si ho zohnem, aby som zistila, že kde mám približne polovicu. Spravím si z neho malý oblúčik, takže približne túto. A tieto zvyšné dva ohnem. Ale neohýnam ho tu v strede, tam si nechám ten oblúčik tak, ako je. Takto. Potom ho otvorím a tento jeden dám do opačnej strany, tak aby mi vzniklo také účko. Toto bude môj najmenší oblúčik a tu na túto ružovú budem lepiť ostatné farby. Nebudem ich lepiť rovno takto, že nebude tam žiadna medzera, ale trošku to ohnem, tieto konce. Že si tam spravím takéto malé ako keby zárezy, alebo nožičky. Nalepidlujem ich. A prilepím. Lepím ich na tú rúžovú. Keď to bude ohnuté, tak to bude vyzerať takto. Takže tam bude taká medzera, ako som si spravila túto nožičku. To isté teraz spravím aj so žltou, s tým, že videli ste, že tento oranžový pasík bol krátky a tento bude iba o trošku dlhší. Takže spravím si nožičku na jednej strane. Nalepidlujem ju. Nalepím ju ku oranžovej, zase na tú rúžovú. Ohnem si dúhu tak, ako ju chcem mať, takže približne takto. A postupne si to priložím, aby som vedela, že kde mám spraviť koniec toho žltého pásika a tam to odstrihnem. Nezabúdajte na to, že ešte tam budem potrebovať tú nožičku, takže približne tu. Vždycky strihajte radšej viac ako menej a potom viete ešte dostrihnúť bližšie, ak budete potrebovať. Zase to nalepidlujem. Prilepím. Snažte sa robiť tie nožičky približne rovnako veľké, aby ste mali medzi dúhami rovnaké rozostupy. Pozriem sa, že ako to vyzerá. A to isté spravím aj s týmito dvoma zvyšnými pásikmi. Nožičku nalepidlujem, prilepím na rúžovú, spravím oblúčik, zistím, kde to treba odstrihnúť. Spravím nožičku, nalepidlujem, prilepím. A čím ďalej robíte pasiky, tým budete potrebovať dlhší papier.
Keď mám nalepené všetky, tak toto, čo mi tu pretrča, odstrihnem. Aj na jednej, aj na druhej strane. A aby to nebolo takéto splasnuté, ale držalo si to ten pekný tvar, tak tam ešte nalepím kúsok papiera na spodnú časť. Keď mi dúha drží tvar, aký som chcela, stačí už len nalepiť obláčiky z vaty. To si spravím tak, že si odtrhnem vatu, približne 2 rovnaké kúsky. Trochu to zagulatím, aby to vyzeralo ako obláčik. Nalepidlujem túto spodnú časť, tú ružovú. Aj na jednej, aj na druhej strane. A prilepím tam vatu. Tak, aby som zakryla ten rúžový podklad. Ak nechcete, aby bolo vidno tento spoj, môžete ho spraviť buď priesvitnou šnúrkou, s tým, že použite lepiacu pásku, lebo lepiedlom to nebude veľmi dobre držať, alebo to môžete spraviť bielým papierom, alebo ju môžete zakryť vatou. Takže tam urobíte ešte ďalší obláčik. Spôsobov je veľa, ako vždy, stačí si len vybrať. A naša dúha je hotová. Dúfam, že sa vám dnešné tvorenie páčilo a vidíme sa o týždeň. Ahojte!